Poďme sa spoločne pozrieť na funkciu evidencia dochádzky, ktorá vám umožní jednoducho sledovať, kedy vaši zamestnanci prichádzajú do práce, kedy majú pauzu a kedy končia svoju smenu. Ako prvé je potrebné túto funkciu aktivovať vo webovej administrácii v sekcii nastavenia evidencia dochádzky. Tu si môžete zapnúť aj možnosť zaznamenávať pauzy a nastaviť, či sa má zmena automaticky ukončiť v nejaký konkrétny čas alebo po určitom čase. To sa hodí napríklad v prípade, že zamestnanec zabudne ukončiť zmenu manuálne. Keď je funkcia zapnutá, zamestnanec sa po prihlásení do pokladne prihlási na svoj účet a aplikácia sa ho automaticky spýta, či chce začať svoju zmenu. Po potvrdení sa zmena spustí a v menu pokladne vidí, že dochádzka sa aktívne zaznamenáva. Zamestnanec má počas zmeny možnosť zaznamenať si pauzu. Stačí pokladne kliknúť na možnosť začať pauzu. Aplikácia automaticky počíta jej dĺžku. Keď sa zamestnanec vráti, jednoducho klikne na ukončiť pauzu a práca pokračuje ďalej. Na konci dňa, keď chce zmenu ukončiť, zvolí v pokladni možnosť ukončiť zmenu. Dochádzka sa tak uzavrie a v prehľade sa okamžite aktualizujú všetky údaje. Vy, ako majiteľ alebo manažer, môžete všetko sledovať vo webovej administrácii v sekcii odpracované hodiny. Tu vidíte v reálnom čase, ktorí zamestnanci sú momentálne na smene, ako dlho pracujú a zároveň máte prístup k histórii aj prehľadným grafom, ktoré ukazujú efektivitu práce. Vďaka evidencii dochádzky teda máte prehľad o príchodoch, odchodoch aj prestávkach vašich zamestnancov, a to v reálnom čase, priamo v systéme Storios.